Saxofón ľudia, vitajte pri ďalšom parte na spolkovina jasná s2.sfgame.sk. Máme tu myslím 10. pozemko a ideme zistiť, či sme ho vôbec dali. We'll be right back.
Halelúja, dali sme to pekne s prehľadom, myslím, že na minulé pozemko to bolo dosť lepšie, lebo to vlastne dokončil takmer Luky Bambi, mu len nejakých pár rán švihol, takže som na Luky ohrdý, na našiel nového hráča, no takmer nového, myslím, že už pri minulom pozemku bol, ale nič takmer neminulo, bol úplná sračka, ale teraz vidno aj, že sa dosť vylepšil a za Nike môžeme sa tešiť dosť veľkému úspechu podľa mňa, že sme mu minuli dosť veľa hápka na to, že bol 20 levelov väčšinou, presnejšie od 19 levelov. Na podzemie môžeme ísť až za 15 minút, takže to sa neoplatí. Písal mi nejaký Barz. Dobre. Pozvanka poslaná Barz, tak to príjme kurník. Dobre. Takže ak sa vám video... Nie, ešte nie. Chcem ešte doplniť, že v popisu videa máte Facebook, v popisku videa, tak tam nezabudnite hodiť like. A ešte by som chcel doplniť, že teraz dlhšie, no dosť dlho neboli videá, alebo vlastne, hej, môžem povedať, že dosť dlho, ale to, mal som nejaké rodinné problémy, ani nie, že rodinné problémy, ale nemal som ani čas, proste ani chuť, keď človek nemá čas. A až sa chcem ospravedlniť za urezané okraje, ktoré som si všimol až teraz, ale počas, no už predtým, ale počas natáčania sa mi to nedal nejako pozmeniť, takže za to sa ospravedlňujem, tak môžete vidieť, že sme takmer full epic bez hub, hej. Tu som si také na začiatku kúpil huby, ale vtedy nie, takže to som rád. A tie epiky sú všetky nové. Takže epic a... Inak hrá tu so mnou aj brat, začal nedávno. Ale to je jedno. Takže ak sa vám video páčilo, zanechajte like, ak nie, tak dislike. A ak nechcete nechať ďalšie videa mojej tvorby alebo podzemie na Shakes and Fidget, tak odber. Ďakujem za zhliadnutie a čaute.